Ahojte, volám sa Patrik Kuňa, som žiakom 2. ročníka učebného odboru Mesiar Lahôdkar na Strednej odbornej škole Technickej agropotravinárskej v Rimavskej Sobote. Na konci 9. ročníka som sa rozhodoval, na akú strednú školu pôjdem. Na webe som si prezeral učebné odbory na rôznych stredných školách a najviac ma zaujal odbor Mesiar Lahôdkar na SOŠ Technickej a agropotravinárskej v Rimavskej Sobote. Najprv som konkrétne nevedel, o čom je tento odbor. Tak ako niektorí ľudia, bol som toho názoru, že mesiar je len niekto, kto reže mäso. Postupne som zistil, že v skutočnosti sa toho v našej práci deje oveľa viac. Musíme poznať kvalitu mäsa, vedieť ho riadne spracovať a samozrejme mať aj znalosti o hygienických a bezpečnostných normách. Práca mesiara nie je pre každého. Musíme byť fyzicky a psychicky odolný. Odborný výcvik prebieha v duálnom vzdelávaní. Každý druhý týždeň máme prax. Chodíme pracovať do firmy Tauris v Rimavskej Sobote. Dôležitá je bezpečnosť pri práci. Asi najnebezpečnejšia je práca pri búraní mäsa. Firma Tauris nám zadarmo poskytuje ochranné pracovné prostriedky a nástroje. Na praxi sa snažím pracovať čo najlepšie, pretože na konci 3. ročníka chcem získať zmluvu o zmluve, v ktorej sa firma Tauris zaväzuje, že po skončení štúdia mi zaručuje pracovné miesto. V rámci duálneho vzdelávania nemám len možnosť získať skúsenosti a prax v reálnej prevádzke, ale mám možnosť získať pravidelné mesačné finančné ohodnotenie. Okrem toho mám zadarmo obed, pracovné oblečenie a jeho pranie mám tiež zdarma. Firma Tauris mi 2-krát do roka poskytuje vo firemnej taške svoje výrobky. Po ukončení štúdia si chcem založiť vlastnú mesiarskú firmu.